Namotávaj. Ale daj to naspäť ťa. Namotávaj, Boro. Stačí zachladiť. Môžeš, Tomka. Keď si usmerný pekne. To je čistý čak. Ševo, nadvihni úvoda trošku. Voda na ľahšie, nie? Navijaky to. Dva navijaky o výškom na tými. Či vôbec pláva, či bude ľahko. Áno, Treba 3 tony. Jo, nezobral. to nebude plávať. Stop. U vás pláva, to je zákon. Ale niekedy, že Ako je to na tom druhom konci? Števo, telefón ti zvoní uvačku. Daj mu šnorchel, predseda. Ako? Dona! To čo máš na tom Zavolajte, tričku? on je predstavuje veru. To čo máš na tom tričku? To nemyslíš vážne toto čak? Zavolajte predsedovej. Jedni to aj okolo to. Hej, koľko mákol, ty máš takéto tričko? Ďaj, môže. Počkaj, Mako, stoj. Počkaj, ukáž. Mako, za tričko? To si budem doma, keď sa budem chcieť nasrať, tak si to budem púšťať. Števo, plavák, sekera bez poriska do piču. Baka na nohu. Ale treba aj Karova. Aj Karova treba. Počkaj, Boris, nech presadne do toho. Nie, ešte netreba teraz. Tak to natoč. Však vyťahni tú kotvu, veď ideš dole, boha. Chlapia, kam idete? Kalecký. Kokso tam. Majo, ťahaj kotvu. Zavri dekel, aby ti neprčal do bíjačky. Jebe ti, tak toto musím odpočiť. Počkaj. Ukáž pozor. Zatáčaj. Toto nemá chybu, chlapi. Poďte ich! Len aby bolo čo, rýchlo ich foťte, za chvíľu ich vyba. Zaťahnuť ich sem. Tak to lanom treba skúsiť potiahnuť. Predseda! Neťahaj trochu. Boris, počkaj. Dáme ešte Skúste tam lano potiahnuť. To sa ti len zdá. Ako? Tam musí ísť druhé. Ešte jedno auto a lano ťahať. Polane. Kladku viažte. Nie, stačí polane pôjde. Polane pôjde a lano bude uťahovať tam. Povol trošku. Povol. Mohli ste tam kladku, aby bolo jednoduchšie. Daj ešte. Má pravdu. Kladku, keby sme dali. Kladku tu napravo. Daj kladku s malou burťou a tam to máš. Máš? Počkaj, má žena dvojča. Dáme kladku. Toto nemá. Jej? No tak na Ladoga trochu. Ono! My sa pripravujeme na Ladogu, je? Borisko, povol. Nech povolí, Boro, povol. Máme kladku. Udrží to ten hníliak? Jasné. Na spodu, hej. Také gesto, chlapi. Také gesto. No. Ukáž mu, Majko. Aj, kurva, s prehľadom. Keď ja mám na boku také vankúše dva. Ale rýchlo, lebo... Aj cigať sa mi dá. Naberám vodičku. Tak sa. Môže motor robiť. Motor môže troška rozobrať. Povypúšťať všetko. Všetko. No taká sranička, čo stáva asi takých 200 €. Tento špás. No, myslím, že aj málo si povedal. Keď si všetko bude robiť sám, tak tie náplní. To je pravda. To ťa, Dušan? Ale Dušan náš nie, tak koho môžeme ťahať one. Máš nie, tak dáme one. Hák na lano a tak niekto oťahuje ešte. Poď Karova trošku, nemôžeš? Hydraulika. Kde sa tam ja posadím teraz? Však má astmu, Dáme ti ako hadicu, čo si dal. má astmu, nemôže sa potopiť. Ako snehá kolesa. Ako šlak? Ako nič. Počuj, ale sú napúkané a vôbec to nepláva. Tak to je ťažké zíberáky zabije. Dajte ešte voľakú bakulu. Cháron z Prievidze. Dobre, už sa vynárate. Dobre, to letie. Švini svetla. Neviem, či som to nenechal naštartovať. Ako? Je ten hamer. Donies to. Toto, akože toto si dal predseda. Toto si dal predseda
Aby sa neuškrelo. Treba vytočiť volant zade, lebo ťahá na strop. Nevytočí. Zase je to ten múdry. Daj ti navíjak a potiahni ho lanu. No vydá, ťahaj! To sú tak silné auta, že oni ma budú ťahať bokom do kempu. Už sa nadýchuje. No to keď videla predsedová. Akvárium vo svetlách, dobre. Rybička, vidíte ju? Ale aha! Chlapia, čo ste to tam našli? A není to plné, človeče, ešte ani ryba v tom není. Kontrolka svieti, pozri sa. Čo to dá aj naštartuje? Ako máme kolesa? Ty máš voľakú rusku elektriku. Seminu. Klapku dole. Toro, stoj, dáme dole klapku. zabrzdí to. Zabrzdí to. Presne tam máš vytočené, Majo. Kam? Tam? To už nevykrúti. Ide s tým krútiť. To nevykrútiš tú hydrauliku, čo si? Ale jo. Hej? Tak. Tak počkaj, ešte pôjdeme trošku hore. No tak vyťahním. Dobre, navíjaj, Boro. Nech nesedím vo vode. Ježiš, maľaká. No to je... A potom, že Ďuro zatopil. Počkaj, Boro, počkaj. Boro, počkaj. Dáme dva navíjaky, počkaj. Počkaj, Povlia hite prekapčil. Daj tam na tú druhú krutňu. Hite som sa prekapčiť. To je také nejaké... Čo? Tá druhá je tak zle zatočená. To vydrží. Nepojde ti, Majo, skútená je. Tak sme tu rozponovali. Ale blickami som zatiaľ používal. Как ты вот тогда? Deti, nestojte blízo, čo ďalej. Makra, fakt, strebe dávno, ale... Ale ja som zítal, ale rozumím. Máte nejaké kablíky do čiap? Predseda, vakú ti utekaj s klobúkom! Poďte na bok trošku. Poďte na bok. Ako musí teraz potiahnuť? Vodu vypustí, von. Ako? Dávaj, ťahaj! Ako ťahaj? Nejde? Počkaj. Daj si oné, tam. Odopni ho. Nie? Budeme uberať ako ide. Počkaj. Počkaj, Majo. Jemu nejde. Poď, Boro. Najlepšie bolo, keď bol čo najbližšie, aby ho nadvihol. A nechal šumák, nech si dá šumák, tuto nech ho nadvihol. Počúvaj, dáme cestu na tú.
Nie, nech sa on dá sem, aby ťa nadýhol a ty budeš poťahovať. No. My sme sa rušili. Jeden prvého, prečo nemohol sa? Dopredu! Akurát sa nám mohla naše rušiť. Nie, rušíme sa s Borisom. A nemám kábel, vieš? Dobre, go. Nechaj, ostaj! Dobre, opred. Počkaj, netreba dať. Poďte nám, poďte. Poďme. Daj! To nepoznám, ale určite. Stoj! Pavo! A daj klátku kurcu! Dobre, ťahaj! Ťahaj, ťahaj s tebou! Ťahaj! Ono, poďa niekto dá skrytá. Daj tam. Dobre. Dobre, nakopni to a skúsime to z druhej strany. To je šnorkel, je na fotku, chalani. To je cyklon. Zabrzdi. Dolo, pozri na ten cyklon. Dobre, je všetko v poriadku. Či pôjde? Dobre, druhý. Počkajte, neťahajte. Ďaj! Na zadnej kolesa ideme štíkom zase. Teraz som zabršil. A prečo? Aby si do nich nenebal. Pozor! Tebou! Zase to vykusujeme a ideme ešte raz. Není Boha, aby si to nedal. Dobre, otočím sa. Dám ťa na burču. Tak ja som Boha. Nevoláka kurčňa, volá čia. No, to sme mali. Však si to umiel presúdať. Máš tam kurču? No, niekoho, Borova? Je. Na tvojej strane? Si trošku vykúpal uvaza, no čo? No však tak to má byť. No, trošku si ho umiel, ne? Čo? Juro má byť, nemal moc. Počkaj, dám gurťu. Ideš dať gurťu? Neviem, kde je. Ale my sme Majo tu jednu natrhli, mal by dať druhú. Čo? Tu jednu sme natrhli, to roztrhneme. Mal by dať druhú. Ale hovno, to je dobrá gurťa. Stačí, no ja sa tu odvezem. Ale to je mokré. Tu máš reťaz, Majo. Nie, na reťaz. Majko, máš fény dobre? Ako? Fény máš dobre? Jasné. Ako ideš doťahať? Dobre. Som A to celý dáme, mokrý. Majo. Poďte na obidve.
Sedačku mokrú, jednu, vpredu, Máme zadnú. ho vyťahli. Hej? To bude tam.